Slnka zaletí za hory, za doly, nad malé domčeky, storočné topoly. Kde z malého pienečka svetelko horí. Ako po toľkých rokoch vnímate tú skutočnosť, keď ste museli násilne zo Sokolčí odísť? Ešte je nám stále ľúto za Sokolčanmi a keby to bolo možné, vždy sa vrátime. Lebo tam, kde bývame, nikdy nás nezobrali a dodnes nás nemajú ako za svojich. Obec Sokolče sa nachádzala v lone Liptovskej kotliny a v 70. rokoch musela ustúpiť vyššiemu záujmu vtedajšej spoločnosti. Každoročne sa títo vytopenci, ako ich v Liptove mnohí nazývajú, stretávajú v Sokolčianskom háji nedaleko cintorína, v ktorom sú pochovaní ich predkovia. Dôvodom tohto stretnutia je to, aby sa tí ľudia stále ešte stýkali so sebou a vedeli o svojich problémoch a dá sa povedať aj to, čo do budúcna chcú budovať, alebo tak sa dá povedať aj tie spomienky na tie Sokolče, za ním tie, že sa oživia. Začíname vždy plesom sokolčianským, to býva tak na tých fašiangoch. Potom v máji robíme brigády na cintoríne, to je už aj s gulážom a s občerstvením. A potom 1. augustovú sobotu máme tu v tomto háji nad Cigánskou cestou, to je tuto. Tak tu máme to stretnutie také slávnostné. Keď Richtár dočítal správu, v ktorej zhodnotil obdobie od posledného zrazu, rodáci sa presunuli do miestneho cintorína, aby položili veniec k pomníku padlých v druhej svetovej vojne. Minútou ticha si uctili pamiatku tých, ktorí padli aj za ich slobodu. Aj tu si však mnohí našli miesto na krátke zamyslenie. Ako po toľkých rokoch vnímate tú skutočnosť, keď ste museli násilne zo Sokolčí odísť? Zle je to. Ja síce som bol ako dôstojník z povolania, ja som bol po všetkých týchto Československej republiky, ale Sokolče som vždy mal rád a vždy som sa naspäť vracal. Už neviem, či vôbec spolužiaky máme, či som už nie najstarší v obci. Ťažko. Je nám ľúto za Sokolčami. Aké sú pri tom pocity? Také ťažké, také skľúčené pocity. To sú také zvláštne pocity, že ťažko o tom rozprávať, že čo cítiť. Tu sa stretneme v rodáci, ich potomkovia, hej, a už nás je málo. To, čo bývalo niekedy v Sokolčiach, áno, na to sa nedá zabudnúť. Áno. To bola obec, ktorá mala v Liptov, myslím, medzi prvýma, áno, kultúrny dom. Posviacka kultúrneho domu bola v roku 1937 a vtedy na Liptove kultúrnych domov nebolo. Okrem Mikuláši, evanjelický dom. Inde kultúrne domy neboli. Spomínate si ešte na ten váš odchod zo Sokolčí? Tak, pamätám si. Pamätám si ako chlapec, ktorý išiel do učňovky, sme museli odísť, vystavovať sa. No a veľmi rád sa vraciam na tieto miesta, kde spomíname ozaj, ako chlapci sme po týchto, aj po tomto cmiteri behali na huby, do urbáru chodili. Oficiálne obec Sokolče zanikla v roku 1972, aj takéto zrazy jej pôvodných obyvateľov a ich potomkov dokazuje, že obec žije naďalej. Zo Sokolčianskeho cintorína pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.